Panel 6 zobrazuje pokračovanie činnosti brigády od novembra 1944 do apríla 1945. Začiatkom novembra prišli do priestoru brigády ďalšie jednotky partizánov z prvej Stalinovej partizánskej brigády, čím sa zvýšil stav partizánov na 1560 partizánov zaradených v bojových jednotkách a zdravotníckej službe. Okrem toho evidovala v obciach svojho bojového priestoru asi 500 domácich partizánov, ktorí vykonávali strážnu a informátorskú službu a sprevádzali partizánske jednotky pri bojových úlohách, a preto 12. novembra 1944 bola brigáda preformovaná na partizánsky zväzok. Zväzok mal v tejto podobe 11 práporov. Po protipartizánskych akciách, ktoré boli len v malej miere úspešné, nemecké velenie rozhodlo o generálnom útoku na partizánske územie, ktorý sa začal 22. novembra 1944. Zo všetkých strán od Trenčína, Bánoviec nad Bebravou, Ilavy, Novák, Topolčian a Prievidze bolo možné pozorovať početné jednotky nemeckých vojsk spolu s delostrelectvom a obrnenými vozmi. Ich základom bola nemecká 2. SS armáda Dirlewanger, ktorá samotná mala okolo 4000 mužov. Akcie sa zúčastnili aj jednotky POHG. Jedna skupina tiahla od Dolných Vesteníc smerom k Jankovmu vršku a Uhrovcu, iná tiahla Rudnianskou dolinou k Valašskej Belej. Taktiež sa zistili pohyby vojsk z Bánoviec nad Bebravou do Slatinskej doliny. Ďalšie početné nemecké jednotky tiahli obcami od Trenčianskych Teplíc k Kílave. Počasie v tomto období bolo značne nepriaznivé, bolo daždivo a na horách snežilo. I keď partizánom z časti pomohlo, najmä kvôli častým hmlám, ktoré sťažili orientáciu nemeckých vojsk v horskom teréne, čo umožnilo prevažnej väčšine partizánov uniknúť z obklúčenia. Tento útok znamenal odchod hlavných sil partizánov z oblasti Strážovských vrchov do Inovca. Oddiely Stalincov, ktoré sa prebili z obklúčenia, odišli do Nízkych Tatier. V nasledujúcich dňoch sa pohybovalo po horách mnoho partizánov, chodili v skupinkách po 2 až 5. Mnohí sa po márnom hľadaní svojho štábu a veliteľa ukryli v niektorej z okolitých obcí. Útok trval až do 26. novembra 1944 a mal pre partizánov ťažké následky. Veľké boli aj materiálne straty, ktoré zväzok utrpel. Stratil všetky motorové vozidlá, sklady potravín a ostatného materiálu. Fašisti pri generálnom útoku každú obec dôkladne prehliadli a potom nariadili sústredenie mužského obyvateľstva od 16 do 60 rokov v škole alebo v krčme. Odtiaľ ich nahnali ako zajatcov a rukojemníkov do Bánoviec a Prievidze. Do Bánoviec asi 800 až 1000, do Prievidze 200 z Valašskej Belej. Tam boli vytvorené z príslušníkov gestapa a členov POHG zvláštne komisie, ktoré mali na starosti vytriedenie obyvateľov a partizánov, ako i tých, ktorí partizánom aktívne pomáhali. Počty ranených, nezvestných a mŕtvych sa dali stanoviť len odhadom. Fašisti svojich, ak ich našli, sťahovali do obcí. Ranených partizánov buď strieľali na mieste, alebo vozili gestapu na výsluch. Výsledkom toho boli masové hroby, či už rasovo prenasledovaných alebo partizánov a ich pomocníkov, akým je Cibislavka pri Bánovciach nad Bebravou. Po prechode hlavných síl brigády do Inovca pokračovalo prenasledovanie partizánov fašistickými vojskami obkľúčovacou operáciou Pohoria Inovca. Štáb brigády s 2 prápormi odišiel do Tribeckých hôr, potom na Vtáčnik a vrátil sa do Strážovských vrchov až v januári 1945. Pre podobný neúspech vyčisťovacej operácie ako v Strážovských vrchoch sa fašisti vypomstili na obyvateľoch podhorských obcí Inovca, hlavne Selca, Zlatník a Cimennej, ktorých prevažne odliekli do koncentračných táborov, odkiaľ sa mnohí nevrátili. Medzi najodvážnejšie činy brigády patrilo zorganizovanie prechodu 160 Francúzov zo zbrojovky v Dubnici k partizánom 6. februára 1945, čím sa prestali v Dubnici vyrábať letecké motory. Velenie brigády po príchode do Strážovských vrchov zhodnotilo situáciu a rozhodlo brigádu na Láze Bukovec vo Valašskej Belej rozdeliť na menšie útvary. Z brigády sa vyčlenila brigáda Suvorov, ktorá odišla smerom na Moravu, 9. prápor sa vrátil nad Kšinnu, 8. prápor pri Miezgovce a ostatné oddiely odišli do Necpalskej doliny pri Martine, kde pokračovali v partizánskej činnosti. Fotografie ukazujú ťažké podmienky života v horách a namáhavé pochody pred prenasledujúcim nepriateľom. Dokumentujú aj príbehy partizánov, ako je tu uraneného partizána Hanáka, ktorého zachránili obyvatelia Uhrovca tým, že ho previezli do nemocnice v Topolčanoch, kde mu amputovali obe nohy.
Uverejnené sú dokumenty, úryvky z účtu brigády, denník partizánskeho veliteľa Čaty Šimku z Uhrovca, spomienky komisára 9. práporu Vladimíra Sedlářa, fotografie partizánov z obdobia pred oslobodením a po oslobodení, kedy partizáni zišli z hôr do Banoviec nad Bebravou, ktoré boli zberným miestom partizánskej brigády Jana Žižku. Časť 6. panelu zobrazuje prácu revolučných národných výborov. Súčasne s vytvorením oslobodeného územia sa na ňom vytvorili aj národné výbory, ktoré riadili život na oslobodenom území až do jeho obsadenia koncom októbra. Aj po obsadení územia neprestali v niektorých obciach svoju činnosť národné výbory. V mnohých obciach boli vládni komisári obce súčasne aj predsedami revolučných národných výborov. Uvedené sú zoznamy obcí s revolučnými národnými výbormi, ich členmi, ako aj vládni komisári. Opísané sú aktivity ako pozemková reforma na veľkostatku v Šišove, výroba lodiek na prepravu partizánov a povstalcov cez Váh, keďže mosty cez Váh strážili Nemci. Výrobu lodiek zabezpečovali v obciach Duchonka pri Zlatníkoch na Bielej Bukovine, Malých Hostiach, Podhradí, Prašiciach. Národné výbory zabezpečovali zásobovanie partizánov, rozdeľovanie obilia, kože a látok, ktoré partizáni získali zo skladov. V Omastinej a Uhrovskom Podhradí boli obuvnícke dielne. Budovanie bunkrov a zásobovacích základní vykonávali občania podhorských obcí spolu s partizánmi. Ošetrovanie ranených a chorých zabezpečovali v partizánskych nemocniciach a ošetrovniach, ktoré boli v Uhrovskom Podhradí, Závade pod Čiernym vrchom, v časti Dupnica, v Temeši a inde. Tam vo veľmi ťažkých podmienkach uskutočňovali aj ťažké operácie. Časť Oslobodenie dokumentuje postup oslobodzovania miest a obcí, okresov Trenčín a Banovce nad Bebravou sovietskou a rumúnskou armádou v apríli 1945, ktoré bolo súčasťou veľkej vojenskej operácie pomenovanej Bratislavsko-Brnianska operácia. Územie našich okresov oslobodzovali vojská 4 armád v severnej časti zoskupených armád 2. Ukrajinského frontu pod velením maršala Sovietskeho zväzu Malinovského. Oslobodzovanie miest a obcí okresov Bánovce a Trenčín uskutočnili od 4. do 30. apríla, pri ktorom im pomáhali aj partizáni. Koniec panelu.